naszej 4. časti a sme zase na Crazy Crafte a som tu s Citronikom. Čaute. No, Práve ťažíme. no presne, a ja už nemám nastavený home, takže neviem co pak. Je bez nastav. Hej, ale ja furt som mal home bed a som omylom zničil to tu. Ako môžete vidieť môj chat, tak mám ho trošku toto, že by ho... Môžete vidieť, že by vás to neotravovalo. Lebo mňa teraz otravujú. Hej, a vieš o tom, že celú časť ťa naháňa zombík a ja ho tu tak zabijam jak dement. Ja viem, ktorý zombík to bol. Oh, hurá. On z takého bloku na mňa čumel. Hej. A máš nejaký krompáč? Alebo dobré, nevadí, treba. Takže ako si môžete všimnúť, sme v bani, čo sme našli. Áno, a chcem povedať, Že že... vám ukážeme východ, keď ho nájdem. Počkaj, a chcem povedať ešte, že GTA Vice City nebudem natáčať, lebo mi to stále blbo natáčalo. A možno GTA San Andreas budem, keď ho budem mať. To si, keď si pozrieš informačku, to uvidíš. Lebo teda informačku, čo som točil, tak som hovoril, že budem točiť GTA Vice City, ale skúšal som, ale mi to tak nešlo. Dobre, mi to blbo natáčalo proste. No to je v podu. Dobre, dáš mi kameň. Koľko? Dám. To je jedno. Tak a 12. Trošku iba mi stačí. Dobre, díky. Bude stačiť. No ale... Ja si chcem urobiť len toto. Ej, sekerku si zrobím. A kde je východ? Tak to neviem. A máš home? Hej. No to sa podpí. Ale však ostaneme. Tento diel bude asi, že bude sa volať, že baňa. Alebo dačo, budeme proste ťažiť. Tak si poďteš ku mne. Nebudeme teraz celú časť bude ťažiť tento diel. Neviem, ja to nepadlo, chcem dať GPS veci. Iron. A teraz... Ja sa to pozriem, takú máme veľa veci. A teraz, no už vlastne minulú sobotu, vlastne teraz sobota čo bola, akože ešte on bude, hej, ale ja keď to vydám, tak už bola. No a proste budem natáčať teraz s kamošom, príde ku mňa a budem natáčať s modmi, ale nie som si istý. A zase nám takto poskakal po melónoch do ryti. Ja to nerobím, ja som nechal survival dosť dlho. Hej, my sme teraz cez týždeň či koľko nehrali, ne, toto. Hej, ja som... maximálne len... Ale teraz my urobíme tak, že vlastne my si to teraz natočíme, tak 2-3 diely a potom budem postupne vydávať. Ideme do bane? Áno. No, bereme crafting, hej. Dobre, ja idem. Crafting si tam vyrobil už. Hej, a zober... Počkaj, som ešte vysvetl... Počkaj, po ceste sem ja niečo vyrobím. Nič nevyrábaj ty, dobre? Ja Ja vám vyrobím. berem jedlo, dobre? Ty neber jedlo. Dobre, a neboj si toto, ja ti vyrobím aj za nový krompáč. Ja už mám. Dobre, to urobím ešte. Zoberiem stack toho kameňa na začiatok a ty nič neber, dobre? Čo neberiem. Zoberiem iba stack. Čo ty bereš? Dobre. Však ja viem, ale hovorím, že zoberiem iba stack. To máš... A čo máš presne pri sebe všetko? Tak mám... Čekni. Mám... stone pickaxe, potom stone axe, iron pickaxe, crafting, melon, steak a kabo. Chudáči. Tak poď ku mne. Ne, ja robím schody dole do bane. Dobre, ti pomôžem, čo dám. Na čo, zbytočne. Keď to máš ty a ja budem potom potrebovať, čo budeme hneď vedľa seba chodiť, takže...
Vlastně nebudeme. No nic. Naše... A drevo wiesz gdzie nazbierasz. Počkej, ja ešte vidím. Tu si. O. Ty si widział prvú časť? Na YouTube. Hej. Len kúsok, bo už sme to pozerali spolu, keď sme to Ja opravovali. presne. Vypálim ti oči. Hej! Dobre. Môžete si... Nemôžete si. Možno si pozriete na konci. Možno aj keď to nájdem ešte. Môžete si pozrieť ukážku. To vidím tvoju menovku, alebo... Moju, nikto iný není. Ty si tak ďaleko odo mňa. Ja viem. Tak to bolo. Ja nemám meč. Tak ja mám dve meče. Ja nemám meč a naháňa ma tu creeper. Ja neviem, kde si. Že ja nechcem ani. Mám pickaxe. A ďalší zombie! A ja som pickaxom zabíjal. No vlastne axou. Ty jo, som našiel som odkopal. To ty si tu urobil čo tu kopalčiek teraz. Ježiš, tu je taká veľká sieň. Tu môžeš sa to iné paliť. Čo tu som bol? Ale bude to tu je. Hej, prečo si očaroval? Veď my nemáme Ale to je ten, čo som ukradol ešte. Pamätáš sa? Ešte dávno. Čo sme s ním robili? Ten prvýkrát, čo som ukradol, pamätáš? Ja nepamätám. Toto keď neskočím, tak Keď si sme išli na vedel. Lak prírodu a tam bola čestka a tam čo sme čo ty si zobral toto všetky pavučiny a ja som zobral ten pickaxe. Hej, tam bol pickaxe? Hej, očarovaný, však som ti hovoril. My si robíme vlastný stôl očarovania. No to je jeden iron a to som tak blízko. Ale očarovať si nebudeme iba, keď budeme mať vlastný. A to sa zbavíme všetkého XP, dobre? Čo to? A potom, až začneme postupne zabíjať, bo my máme Ale ja veľmi už sa veľa. nemôžem zbaviť svojich XP, mne už tego stane asi navždy. No a zase nevyužívajte tak, lebo my máme veľmi veľa XP. Hej, takže enchanty budú non-stop. Alebo... Chcem tým naznačiť, že to nebudú enchanty. Vybaví sa fajne. Lebo, jak som minulé ti povedal, že som našiel tú jaskyňu, či baňu, dobrú, tak ti ukážem. To je víš, aká dobrá, to je potom dedinko, kde bol. To je dobré. Čo to? A ty búri. Hovor kus potichšie, lebo ťa strašne silno počuť. Kričím. Nie, ale proste ten mikrofon máš blbo, alebo... Kus potichšie, nie akože príliš, ale... Skôťak. Teraz normálne hovorím. What the fuck? Už som ti vravil, čo to znamená. Ježišmaria! Luk! Nie som Ježiš, ani be. Poďte, som rád. Poj, to je správne. Víš, koľko tam je mobov? Au! Čau. Čau, skeleton. Som skeleton. Hej, ja tu mám samých creeperov a zombíkov. Ja som videl iba samých skeletonov. Počkaj, ja dám kus A furt potichšie Skype. z nich dostanem iba šípy. A potom ešte jedného zombíka som videl, ktorého som ani nezabil.
Povedz na čo? Čo mám povedať? Dobre, už ťa mám trochu potichšie. Tu je normálny vodopád. No, to je dobré. To je vončo. Jú, goat. Ja som na tebou. A ja tu je goat. Gold. Ja je zlato. Woo! Woo! Lapis. Hej, presne, toto idem vyťažiť. Máš klampač? Jaj. Ty. Železný. No hej. O bože. Hej, ty používaš flea. Nepoužívam. A zaprísahám, ja nemám fly. Sa pozriem na konzolu. Ja nemám fly. Dobre, to je jedno. Viac som vám myslím, že bude treba, lebo ja budem chcieť potom robiť také hovadiny. A to máš, poď podo mňa ešte. Jo, ďalší koľku goldu. Poď si to užiť pod tebou. Ja idem hľadať, aké som výške? Som vo výške... No je to ešte málo výško. Čau, čau. Výška 15. Na čo nám dobré zlato? To uvidíte, keď budeme hrať s modmi a budeme tam mať mock creatures, tak tam budeme potrebovať kopu zlata na tých veľkodlákoch. To príde zajtra ku mne spolužiak. Budeme možno tiež zase spolu natáčať. Pane bože. Tak dám, že tam bude pásca. Skeleťáci. Slepiak. Skeleťáci, skeleťáci, skeleťáci. Dám ti teraz kus hlasne. Na 50. Mám ďalší. No. Dobre, idem k tebe. Čau, čau. To bolo čestné. Spadol. A keby som ja spadol, papa. Som ťa... Som spadol do hlavy. To neugalo život. Máš good. Si, ale aké šťastie, že mám good, ne? Vieš, ak som sa nezľakol. Som tak prepomal. Počkej, to zlato tu je. Hej! Hršle, co to děláš? No co jiný, než nevím. No hersne, proč si dál věc? Hersne, to jsi to udělal. Hersne, teď jsem nějaký žití. Tohle je pořádná žiť. Větší než mám já sám. A má žiť. Hej, tě nenapadla jedna věc? Jaká věc? Že existuje aj také, že aj druhá strana bane. Hej, a mám redstone. A ja ho mám stack. A čo si našel? No, som si ho gibol, stranu? Creeper. Woohoo! Sama Woohoo!
No ja som to išiel zabiť. Ja som ho nešiel zabiť. Aký aktívny tento. Aktívny Creeper! časť. Klikni. Nič. Yeah! Bum. A teba som buchol, ne? No, ne. Asi. Hej. Hej, počkej, poď sem. Poď sem. Ty brasto. Počkej, takže ja mám. Ja mám nejaké veci. Iba sekeru som ti zabudol Už mám. urobiť. Dobre, tak poď si potom. Nákuť to nána. Nákuť nána. Nie, creeper teba nechcem dať. Nie, takto tu je neviditeľný. Vidím bublinky. Vidím bublinky, takto tu je neviditeľný. Takže to je to. A tam, kde je taká hmota, tam ma to furt láka. Aj teba. Takže redstone. Je, tu je zlato. A čo vám robiť s tým zlatom? Hello, stop! Všichni no, honem. Nehoním. Ah! Kdybyste se pýtali na to, aký som... Takže chvíľka otrvania fanúšikov. To kto ide do kvetov? A ty co budeš chodiť za mnou? Ja nechodím. Ne. A si videl toho debila bublinkača. Akého? Tu chodil nejaké bublinky, tak on si dal nejaký elixir. Neviditeľnosť. Ne, nevidel. A ne, nepríťahne. Fíha. Došiel som do bubaňu, ale jedem domov. Ale je fajne, že toto. No. To nie je jak v Amazii, že bez svetla splázneš. Oplatí sa kopať niekde rovno. Takže čo by som tu mal robiť asi? Prečo to hovoríš po toľko? Dobre, idem robiť farmu. Alebo ne, sa mi nechce. To som chcel robiť ja. Nepríjmi. Čo? Citronik príjmi, pos. No však ja nečítam ani čety. Tu je pri mne. No takže... chcel by si... Hej, Citronik, chcel by si teraz ty čo robiť? Ja ťa budem odkamerovať. Ja som si na ňom zničil krampať. Toby! Nechaj ho. Mám dve veci.
Ten Blazlaj. To mogę już jest. A ważnie, ja jestem Blazlaj. No nie widać, że jesteś Blazlaj. Ale nie, ja jestem ważnie Blazlaj. Mój syn. Hej, poczekaj, równo szło. Nie, ja Aha. Chciałbyś się na czym jeść? A wypnij si głód. No. Też, to Nie, Tor. to już nie egzystuje. No. Dziwne, właśnie. Ale się Hej, stało, ale ale po poczekaj, sobie. za mną. Sisi, po good ci napisało good mod disable. No Napisz jak mam good. Good. Jak Good. dzisiaj był. Tak? Dobra, Dzisiaj był. podskusić skoczyć, ja ci to uberę HP. Skocz dole. Aj? Ubrało ci to żywot. Nic. Nie. A ci napisało, że good mod disabled. Ups. No, a to wiesz, prečo ci nie ubrało? Lebo to ci preto nie ubrało, lebo tak sa dá nastaviť, že by ci neuberało. V reske iba. To aj na warp doloch. Tak je. A bardzo nie wiem. Nie daj sam. Rozmawiamy braniczku, których otworzenie braki. O! Zawsze się otworzyła. Wow! Zawsze otworzyła. Wow! A ty masz stroja, otwieraj. Wow! Dobra, Matko, už dosť. Takže, čaute, majte sa a uvidíme sa pri 5. diele, v ktorom neviem, čo budeme robiť. Takže sa majte, čau. Wow! Ciao! Sypałem ci oczy. Sypałem ci oczy!